Milí priatelia, nakoľko bol značný záujem o tému, ktorú som vám predstavil, tak skúsme o kúštik pokročiť ďalej. Takže v prvom rade je treba povedať, že hoci debata pod príspevkom smerovala aj takým, by som povedal, že vzťahovým smerom, že ako to bolo medzi dvoma bratmi. Skúsme túto cestu uvažovania opustiť, teda či tam bolo nejaké napätie, či sa mali radi, či sa radi stretli. Skôr skúsme odhaliť tú podstatu problému. Teda ak niekoho kremáciou vlastne ponúkneme ako sterilný materiál, keď to zoberieme z pohľadu hygieny, tak niekto by si mohol povedať, že s tými pozostatkami môžeme narábať akokoľvek v rámci našej slobodnej vôle a rozhodnutia. Pravdou je však, že cirkev veľmi dôrazne žiada, aby napríklad popol nebol rozsypávaný do celého údolia či do riek a podobne. Takže asi tá priorita je, aby bolo pohromade to, čo za života bolo ako celok, teda telo. No na druhej strane je treba pripomenúť, že niekto by sa mohol domáhať toho, že máme precedens, a to v prípade relikvií, teda svety, ktorí už zomreli, sa stali predmetom uctievania. Ich telá boli rozkúskované a roznesené po celom svete. Teda v mnohých svätyniach máme pozostatky svätých, alebo teda povieme tak, že kúsok z kostičky, alebo z ušatstva, alebo teda z nejakej časti tela. A toto je teda v cirkvi nielen tolerované, ale v mnohých ohľadoch aj podporované. A tak by niekto mohol povedať, no prečo by potom bratia nemohli mať blízko seba svojho otca aj takýmto spôsobom, keď si rozdelili prach teda z krmovaného tela a takýmto spôsobom sa im stali pozostatky ich otca bližšie. Mali ich na dosah, teda na cintoríne.